Já vás to vítám u dalšího videa z Rihiro Zero. Nachádzame sa na českej S2, alebo CZ2, alebo ako by som to nazval. Na našej postave Demon QLP. Sme momentálne level 38, týmto questom, ktorý momentálne odkliknem, by som mal byť 39. Ešte 20 sekúnd, takže to si ešte chvíľku počkáme. Dostal som sa dneska do Stříbro 3, čože si myslím, že celkom v pohode. Solidný výsledok, môžeme na niekoho ísť v lige. Tu nejaký priateľný súper. To ale prehrám asi. Neviem, či mám vlastne vrhaciu zbraň, ale mal by som mať. Ou, to bolí. To mi musel dať riadny kryt, nevadí. Čakám si na ten quest, ten je dôležitý, pretože sa vrhneme dneska prvýkrát do podzemiek. Ešte som nedal ani jedno, pretože som mal čas len klikať na tohu, nemal som vôbec čas na video. Takže, koľko nám ešte chýba? Už to máme, OK. Takže dneska v tomto dieli by sme mali dať fakt hromadne veľa podzemiek. Máme otvorené dve, takže uvidíme. 45-ku ešte nemáme, takže ideme skúsiť Lucinku. Tá by mala padnúť úplne v pohode celá. Itemy tu nebudú asi použiteľné, pretože sme fakt veľký level. Au! Brat mi dostal takého, takú jednu otcovskú. Hned na ovítanú, chudák. Mi ho prišlo ľúto. Level 16. Pohoda. Au! To budú padať na kritiky a nebudú sa triafať, to je jasné, pretože to je není pre nás levelovo atraktívne. Tie itemy tiež nie, takže to je v podstate jedno. Pekáš košíčku. Pekáš košíčku a v ruke sekáčky. Hezky. Tu máme čo? Jasné, môj obľúbený food designer, ktorý padol na jednu šlupku, na jeden krit. Uvidíme, dúfam, že aspoň nám to dá nejaké levely. Vrchný ochutnávač. Zapchatý nos pre istotu. Pohoda. Myslím si, že by sme mohli dať celé aj druhé podzemko. Neviem, aké sú tam levely, už si to fakt nepamätám. Uvidíme. 45-ka bude za chvíľku, takže budeme mať ďalšie otvorené. 21-ka. Malo byť v pohode všetko. Je to tam. Neznáme bolest. Za chvíľku z toho budeme mať aj level, ty brďo. No hýbeš sa desi. Osmička je level 22, takže... Au! Sorry, kámo. Tu. Za chvíľku level, to je paráda. Ideme ďalej. Devinka. Celkem minus 57, to sa úplne hodí. Člen ochranky, boom, kritik. Nie. Tak teraz kritika umre jak hovno. Tak nie. No a máme tu bossa. Možno porozmýšľam nad tými tam. Obchodný žediteľ. Má dosť intuice. Čo to je? OK, takže Lucinka v pohode. Lucinku sme dali. Dostali sme XP, takže je level. Otvorilo sa nám Švýcarsko, takže dostali sme ďalšie donuty. To je úplne parádne. Kdem sa len na to, čo sme tu podostávali. Vypadne dosť zručnosť, ja to možno potom prepláchnem. Toto je ale rozhodne lepšie. Minus 114, tak to je riadne starý item. V cechu som vlastne vovedený, takže ale určite mi nepíšte o vstup, pretože je nás tu 15 a ja nebudem vyhadzovať nikoho, pokiaľ ľudia hrajú. Takže... Kneme sa teda na tú druhé podzemko, to už bude možno trošku ťažšie, ale myslím si, že by sme ho mali zvládnuť celé úplne s prehľadom. Level 30, takže myslím si, že asi není o čom. Ešte jedna rana a spíš jak vrano. Ešte aj kritik za 1500, ty brdo, to je polka jeho HP a on dá poslednou ranou kritik. Dobre, plišový krokodil. Tak poď, neznáme bolest. Teraz kedy? Šup? Nie. To je paráda. Dole do komentárov mi môžete rozhodne napísať, ako sa vám darí na tomto svete. Rád sa pokochám. Aké ste levely, ako sa vám darí. Či už vašim postavám, alebo vašim cechom. Takže určite píšte do komentárov. Predávač popcornu. Umri a daj popcorn.
Nějaký clown, balonkář. Au! Mu to už štípe. Tieto bodky som vlastne získal za toho blbečka, čo sa seká denne. Neviem, ak sa to nazýva. Ešte epický predmet. Skončil som tam štvrtý, dával som aj na Facebook screen. Takže tie bodky ma rozhodne potešili. Myslím si, že by sme to mali dať celé. Nevidím dôvod, prečo nie. To ja dúfam. Tento ako si už štípe, ale... Au! Ale ja štípem viac. O, 21 HP mu ostal. Prodávač. Čoho? Krebonády. To neviem ani čo znamená. Krebonáda. 36, nejaký pásek vzácný, okej. Au! Tie kryty bolia jak svinia. To mám proste len o pár zručností viac ako on. Umri! Drakulov bojník. Dobre, osmička. Mala by tiež v pohode. Myslím si, že do tej lucinky asi špeciálne asi nepôjdeme. Môžeme sa tam pozrieť potom, aký je to level. Myslím si, že tam už je to asi 50-ka. Sa mi vyhol. Haha, tam máš. Ochranka v Luna Parku, ty vole. Man in Black. Zahodiť. Ježi, ja som si zahodil asi predmet, že? Nevadí. Popredávam, nech máme nejaké miesto. Tu helmu si ešte nechám, nad ňou ešte porozmýšľam. Či by bola lepšia, ale asi si ju dáme. OK. Máme teraz veľa síly, takže v podstate nám to môže byť ukradnuté. Celkom pekný plášť, alebo čo to je, kápie. Alebo ak sa to volá po česky, ja už fakt neviem. Frankensteinovo monštrum. Sme mali dať, ty vole, mi nehovor, že ho nedám. Nás môže stať život a dva donuty. Toto vyhnutie. Kritik. Preži. Umri. Dobre, díky. Hodný. Hodný najhodnejší. A boss. 40. Tie bodky musíme vyhrať. Ženy, dámy a páni, ale tak to asi niekedy bude začínať. Ukáž. 600. Tak teraz padneš. Musíme začať proste. To je strašná výhoda začínať v tejto hre. Ak sa nám nevyhne, tak by sme... No, jasno. Šmejdak. Oj, dole máme tie bodky. Dokončili sme ďalšie podzemko, tak to je úplná paráda. To je úplná pecka. Ďalšie bohužiaľ už robiť nemôžeme. Dostali sme ďalšie XP, takže máme 41. Tak to je krása. Tieto bodky si nám ukáž. Myslím si, že sú lepšie, keď nahodím toto kápie. Čo už rozhodne nahodím, máme 622 vyhnutia. Tieto freestaty dám rozhodne do zručnosti. By sme mali ten kritik. No a to môžem asi popredávať. Nemožno, ale isto. Pretože to už sú zbytočné momentálne veci, slabúčke. Ježiš, vále vás tu je. Minus 29, to je na hovno. Minus 66. Také šmejdy. Minus 114, to sa nám rozhodne hodí. Dobre, ďalšie nejaké shit veci, všetko popredávam, budeme mať goldy. Kliknem sa do tej lucinky, ale nemyslím si, že by tam bolo niečo hrateľné asi. No, teoreticky možno, ja neviem vôbec. Nepamätám si tie levely. Ale tak, mrkneme sa tam. A myslím si, že tam bude 50-ka najmenšia. 40-ka. To neznáme bolest. 633 vyhnutia. Dali sme to! 43, neznáme bolest. Obsluha netače testa. Wow. 680 vyhnutia. To by mohlo celkom boleť, ale teoretická šanca tam je, ak sa nám nevyhne. Nevyhýbaj sa. Šmejd jeden. Ak sa nám ešte raz vyhne, tak sme v ríti. Ale ak nie, tak ho dáme. Preži.
Umri? Jo. To jsem nečekal, že dáme dokonce dvě podzemky v špeciálnej lucinke, alebo jako by som to nazval. Zkusíme je tu 46. Stát se může všetko. Au! To štípalo. Zkusíme ještě raz. Či? A zkusíme. Začali jsme celkom pekným úderom, takže... Teoreticky, jak se nám nevyhne a nedá nám nějakou silnou ranu. Ale skôr asi to nebude stačit, bude tam chýbať. No jo, už je to v ryti, už je to v hajzlu, už se nám vyhol. Ale to se nám asi už nevyplatí. Myslím si, že 600 vyhnutia bylo až moc zbytočné. Ostatné staty nám chýbali, takže takto ta kombinácia sa mi asi páči najviac. I keď máme tohto menej, ale asi to asi môžem v pohode takto dát na 400. Cez goldy, protože touhu už bude mať za chvíľku odklikanú. Takže dáme si to tak, aby sa nám to zmenilo na krásnu rúžavočku, farbičku, teplučku. Tak. No je to divoké, ale myslím si, že to je v pohode. Stali sme ďalšie goldy. Urobiť subojete si urobím neskôr. Dajme si jeden teda. Pohodička. Dali sme level 45. Máme 3000 vehlasu, sme momentálne 122. Ja moc ten vehlas nerobím zatiaľ, takže... Videli ste sami, že som tu mal plný. Takže to by bolo pre dnešné video všetko, ak sa vám páčilo toto vysekávanie podzemie, ak chcete pokračovať v tejto sérii zo svetu CZ2, tak rozhodne nezabudnite zanechať like, napísať nejaký komentár, napíšte mi do komentárov, ako sa vám darí na tomto serveri. Do cechu nebereme momentálne, takže no, skúšať to samozrejme môžete, ale buď to sa nedočkáte pozvánky, alebo odpovede, alebo obidvojeho, pretože je to fakt zbytočné, máme plno. Tak ja sa týmto s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.